Raz. Raz, dva. Ja aj budem. Raz, dva. Dobrý večer. Tak ja vás veľmi pekne vítam a ďakujem, že ste prišli v takomto hojnom počte. A dnes sme začali náš minifestival Nežná, ktorý sa koná vo viac ako 30 mestách na Slovensku. Konkrétne sme začali sadením stromu Slobody na námestí Sečeniho. Potom sme tu mali taký malý workshop, výrobu transparentov, kde sa zapojili mladí. A teraz vás vítam na diskusii v Hollywoode, v otvorenom kultúrnom priestore, kde budú diskutovať naša hostka, pani Iveta Radičová, ktorú asi nemusím viac predstavovať. Je to naša bývalá pani premiérka, sociologička, vysokoškolská pedagogička a moderovať diskusiu bude Jitka Rožnová, prekladateľka, vysokoškolská pedagogička. A dúfam, že sa tu nejako pomestíme a taktiež vám poviem, že plánujeme pokračovať v týchto diskusiách aj potom, ďalšie mesiace. Podrobnosti sa dozviete z internetových stránok. Užite si to. Vážené dámy, vážení páni, milí priatelia, je pre mňa úžasné stáť tu na pódiu pred preplneným hľadiskom a vítať človeka, ktorého si ja osobne nesmierne vážim, pre jej múdrosť, pre jej skromnosť, občiansku angažovanosť a empatiu. Veľmi pekne jej chcem poďakovať, že si našla čas a prišla do Nových Zámkov. Ako sama vidí, tak naozaj je tu množstvo ľudí, ktorí sa chceli s ňou stretnúť. A keďže dnes je predvečer 36. výročia Nežnej revolúcie, tak náš rozhovor sa bude spočiatku uberať týmto smerom, teda malou retrospektívou a následne samozrejme aj s presahmi do súčasnosti, do súčasnej spoločensko-politickej situácie. Takže ešte raz vítajte a pani Radičovú vítam ešte raz. Pani Radičová, ja som spomínala, že sa budeme venovať na úvod Nežnej revolúcii a výročiu Nežnej revolúcie, ktoré si pripomenieme zajtra. A vy ste vlastne svoj odvážny občiansky postoj prejavovali už naozaj v tých 70. 80. rokoch minulého storočia. Je to také zvláštne povedať, že minulého storočia, lebo tých 36 rokov ubehlo veľmi rýchlo. A vlastne akým spôsobom, aby som to priblížila, tak boli ste známa v tých vedeckých kruhoch, že ste neboli ochotná pracovať na takých výskumných problémoch, ktoré by boli po nejakým ideologickým tlakom, že ste odmietli členstvo v Komunistickej strane Slovenska a spolupracovali ste s ľuďmi, ktorí v roku 1987 vydali publikáciu Bratislava na hlas. V septembri 1989 ste patrili k iniciátorom listu vtedajšiemu prezidentovi Gustávovi Husákovi, kde ste vyjadrili protest proti uväzneniu tzv. Bratislavskej päťky. Ja len na spresnenie poviem, že tou Bratislavskou päťkou bola Hana Ponická, Miroslav
Kusí, Ladislav Maňák, Anton Selecký a Jan Černogórsky. A teraz sa dostávam k tej otázke, že ako ste vnímali aj ako sociologička to obdobie tých posledných mesiacov a týždňov pred tými študentskými protestmi, ktoré sa následne rozšírili do celého Československa. Či ste vnímali aj ako občianka, aj teda z pozície vašej práce, že sa niečo zmení v najbližšom čase? Boli nejaké indície, impulzy? Som nesmierne rada medzi vami. Naozaj som sa na vás veľmi tešila. Urobím nezvyklú vec, ja vás totiž vôbec nevidím. To mi páli do očí, cítim sa trošku jak na eštebe. Skúsim si nájsť uhol, ja ich naozaj vôbec nevidím. Nevieme to trolilinku stlmiť, ja by som... No, vidíte, už trošku vás vidím. Budem k ním bližšie. Áno, áno. Aj to urobím, dobre? Kde začať? 17. november je sviatok, jeden z najdôležitejších, ktorý máme v novodobých dejinách. Po šialenej totalite a živote za ostnatým drôtom, po šialenej cenzúre, neslobode, po diktáte jednej strany, začal náš príbeh oslobodenia sa. Po živote pod dohľadom hlavní tankov z Ruska, pod nadvládou okupantov, je 17. november zlomový aj preto, lebo by sa to už nikdy nemalo stať. Nie, nemáme podávať ruku vrahovi a agresorovi. Nie, nepatríme na východ. Sme moderný štát so vzdelanými ľuďmi, s nadanými deťmi a tie nemáme čo posielať do vojny na Ukrajine. Viete, bojím sa trochu vravieť a opakovať, že to bolo o právnom štáte, o ľudských právach, o slobode, lebo sme si tie pojmy tak trochu zničili. Ono to bolo celé o tom, aby sa nám vrátila sebaúcta. Aby sme mohli žiť životom dôstojným, hrdým, so vstýčenou hlavou, a vytvárať podmienky hlavne pre budúcnosť našich detí, aby tu jednoducho chceli zostať. A keď už aj sa idú dovzdelať, aby sa tešili, že sa vrátia domov. Pre mňa je ten zlom doteraz zásadný. Bola som pri ňom aktívne, som pri ňom a budem pri ňom, kým mi bude dých a sily stačiť. A ja viem, že vy so mnou. A teraz k tej otázke. Áno, naučili sme sa žiť a prežívať, ako sme dokázali v časoch jarma. A časť ľudí, a to si povedzme priamo a úprimne, si užívali výhody komunistického režimu. Žiaden systém nedokáže fungovať, ak neexistuje kritická masa ľudí, ktorá ho pomáha reprodukovať. Inak to zažívame aj dnes. Máme vládu, ktorá by nikdy nedostala moc do rúk, keby nebola skupina ľudí, ktorá im tú moc do rúk odovzdala. Takže ja sa znova a zas zamýšľam,
čo sme nevypovedali, čo sme neponúkli, alebo kde sme sklamali očakávania. Lebo chápem, že ak nemám na skybu chleba, tak mi je sloboda asi viete na čo. Preto nie je možné hovoriť o úspechu, o dosiahnutí cieľa, pokiaľ sa nedokážeme postarať o tých najzraniteľnejších. A preto som sa celý život venovala téme sociálnej spravodlivosti. Nie je ľahká ani trochu, pretože vždy narazíte na tú zásadnú dilemu, od koho vziať, komu čo dať. A viete, že už sama tá dilema nie je správna. Pretože sa máme snažiť o to, aby sme vôbec takúto situáciu nemuseli riešiť. To znamená, že ten základ je, aby sme ľuďom zabezpečili dôstojný príjem z ich práce. A potom nemusíme riešiť, kto nám čo dá. Áno, snažila som sa pochopiť, vysvetľovať, byť aktívna. Ten list prezidentovi Husákovi neodznel samozrejme v našich cenzurovaných médiách, ale na Hlase Ameriky a Slobodnej Európe. Vedeli sme, čo bude nasledovať s plným vedomím, ale to bolo v čase, keď už jednoducho nestačilo len niečoho sa nezúčastniť. Už bolo potrebné aj niečo aktívne naozaj urobiť. Mala som tento pocit a nie je náhodou, že rovnaký životný pocit mal aj partner môjho života Stanko Radič. On mi vám veselšie rozprával zážitky z toho obdobia. Ja s láskou pripomeniem, keď zhrnul zážitky cenzúry v Slovenskom rozhlase, jeden za všetky, odovzdali scenár, režisér sa volal Vladimír Rusko a od cenzora prišiel škrt červenou farbou a miesto Rusko bolo napísané Sovietský zväz. A oni to s pôžitkom do toho éteru prečítali. Mechanický spôsob, kde sa objavilo nejaké slovo rýchlo škrt, takže aj pri priezvisku vznikol problém. To vypovedá možno viac o tom zbesilom spôsobe vlády silou ako čokoľvek iné, čo by som rozprávala. Ale dovolím si povedať a nadviazať, že mohla by som povedať, že niečo sa nám naozaj podarilo. Napríklad stretávame sa tu. Toto zatiaľ stále máme. Máme šancu sa vyjadriť slobodne do médií. Túto šancu v niektorých médiách ešte máme. Zatiaľ. Už nie vo verejnoprávnom. Takže, čo to vlastne zažívame? Môžem? Áno. No, lebo že či nie je ďalšia otázka. Bude aj ďalšia. Dobre. Lebo viete, mne dáte mikrofón do ruky a ja idem. Ja v zásade moderátora ani nepotrebujem. Ja si aj položím otázku, aj odpoviem. Zvládam to. Na rozveselenie, keď som strávila ten čas vo vrcholnej politike, tak moje zlatička, tým okolo mňa, celý čas sa ma snažili vytrénovať, že odpovedaj jednoduchou vetou. Nepoužívaj súvetia. A potom prišlo k odpovedi, povedala som prvú jednoduchú vetu a potom som spustila. A už som videla, ako sa odkrvuje ten môj tým a už zase prednáša.
Áno, akademik. Čo s tým urobíte? Nikdy som sa ho nevedela zriecť. Je vo mne. Ak budete trojlinku trpezliví, tak skúsim vyjadriť hutne, čo zažívame. Máme vládu, ktorá vulgárnym, arogantným a drzým spôsobom sa dožaduje rešpektu. Ako môžete rešpektovať vulgaritu? Ako môžete rešpektovať aroganciu moci? Ako môžete rešpektovať, keď vás niekto označuje za hyeny a supov? To predsa nevyvoláva žiaden prirodzený rešpekt. Horšie, ja mám takú prosbu, a povedala som ju už aj verejne niekoľkokrát, že by som veľmi pekne poprosila premiéra a tých 79 plne zodpovedných poslancov za stav vecí verejných, aby nerobili nič. Ja im budem nosiť aj čokoládu, prípadne im donesem obedy, len nech už nerobia nič. Rada pre rozpočtovú zodpovednosť si dala tú prácu, že nevypočítala len tie šialené dopady toho, čo nazývajú konsolidáciou a čo konsolidácia nie je, lebo keď po 3. balíčku ste presne tam, kde ste boli pred 3 rokmi, tak je toto točenie sa psa za vlastným chvostom, ktorý sa utrápi na smrť a výsledok nikde, len my to platíme. Ale tá pointa je v tom, že výpočet rozpočtovej rady znie, že keby neurobili vôbec nič, tak by ten deficit bol prirodzene už nižší. Takže ja aj preto prosím, nech to nekazia, nech nerobia vôbec nič. My sa z toho zase raz nejak dostaneme, nech nás netrápia, nech nás nežobračujú a najmä nech tie verejné zdroje, ktoré majú, nepoužívajú na kúpu hacient, na nezmyselné investície, do úplne nezmyselných informačných systémov, na nezmyselné stavby, na svoje nehorázne odmeny, ktoré si jednoducho vôbec nezaslúžia. Mala som to šťastie v nešťastí, alebo nešťastie v šťastí, že som bola účastná 2 konsolidácií. Jednej počas 2. Dzurindovej vlády, kde som slúžila ako ministerka práce, sociálnych vecí a rodiny. A potom druhýkrát, keď som slúžila ako premiérka Slovenskej republiky. No a to sme mali, priatelia, deficit 8,2% po tom slávnom Ficovom vládnutí už vtedy. A čo by som za to dala, keby to bolo len 5%? Trúfalo poviem, že ľavou zadnou zvládnutie. Lebo my sme za 1 rok to zrazili skoro na polovicu. Neviem o tom, že by sme niekoho ožobračili. Neviem o tom, že by sme takto siahli na čisté príjmy ľudí, lebo sme nesiahli. A neviem o tom, že by kvôli konsolidácii ľudia išli do ulic, lebo nešli. Tá konsolidácia bola označená ako najúspešnejšia v rámci Európskej únie. To nie je moje hodnotenie. Inými slovami, vieme to robiť. Vieme to robiť. Tak nech idú naozaj už preč, lebo to robiť nevedia. A teraz sa ma môžete spýtať. Ďakujem pekne, tak ja sa postavím. Ja sa ešte vrátim teda k tomu obdobiu 1989. A ja už si to veľmi nepamätám. Ale pamätám a veľmi dobre. Odvtedy uplynulo teda tých 36 rokov, čo je dlhá doba.
A napriek tomu v našej spoločnosti, alebo v časti našej spoločnosti vládne akýsi spomienkový optimizmus. Napriek tomu, že teda vieme o tých zločinoch komunizmu, sú archivované v Ústave pamäti národa, aj ako teda z pozície sociologičky, ako vnímate takýto jav, ktorý nie je vôbec ojedinelý v súčasnosti? Nie je to len spomienkový optimizmus. Naozaj máme, a v každej spoločnosti je to tak, veď sme rozdielni, aj o tom je sloboda. A časť spoločnosti patrí do tej skupiny, ktorá mala zvýhodnenia v bývalom režime, veď napokon aj na vysokú školu sa primárne dostávali tí, ktorí buď boli členmi komunistickej strany, alebo mali to známe R-ko v dotazníku. Takže ako áno, istá skupina nemalá ľudí bola zvýhodňovaná, mala dokonca isté privilégia a k tomu dodávam, že mala výrazná časť spoločnosti spôsob prežitia cez súkromie, ktoré bolo založené na takej tichej dohode s mocou. Nebúrite sa, mlčíte, žijete, my vás necháme. Koľkí zareagovali tak aj voči dizidentom, že a mali ste byť ticho a nič by sa vám nebolo stalo. Takže tá skupina ľudí, ktorá navyše uprednostňuje vládu pevnej ruky, uprednostňuje to, že zodpovednosť preberá niekto iný. Uprednostňuje to, že nemusí riešiť množstvo úloh a vecí, že to naozaj deleguje od seba preč. A to je normálna tá krivka v spoločnosti, takú skupinu vždy máme, budeme mať. Ide len o to, aby sa to neprevalilo a nepremietlo do extrému. A to, čo mňa viac ťaží, nie je to, že niektorí ľudia naozaj objektívne strádajú. Že u nich nastalo sklamanie z očakávaní. To tu reálne je. Že mali inú predstavu o tom, ako sa nám bude dariť nastúpiť celý ten proces demokratizácie. Že nebudeme zažívať 4 recesie, akože sme ich zažili. Že to jednoducho pôjde hladšie, plynulejšie. A to je na mieste, že tu vzniká priepas v očakávaní. A to je tá ďalšia skupina, ktorá oprávnene je kritická. No ale musím pridať aj tých, ktorí sa prepadli cez tú sieť ochrany a záchrany, ktorí zažili obdobia naozaj nesmierne vysokej miery nezamestnanosti, ktorí dnes zažívajú sociálne vylúčenie, ktorí dnes zažívajú, a je ich skoro 1 milión, život pod hranicou chudoby. To nie je dobrý výsledok. Oni nám to tu začali sťahovať. A poviem prečo, lebo tu z boku prišlo veľa ľudí, takže nech sa páči, teraz už patríte medzi nás. Takže tých vysvetlení je viac. Jedno je pre straty pozície z bývalého režimu, druhé je cez sklamanie očakávaní a tretie je naozaj objektívne dané zhoršenou životnou situáciou. Ale to sú všetko veci riešiteľné. My sme boli nie tak dávno, ešte v roku 2006, z hľadiska kvality života na 3. priečke spomedzi všetkých tých krajín v tranzícii. A dnes sme poslední.
Takže my strácame, miesto toho, aby sme pokračovali plynule v zlepšovaní, tak po 15 rokoch Fico vlády sme na chvoste. Ešte sme stále priatelia v prvej lige, ale prehrávame jeden zápas za druhým. A v tej súťaži s ostatnými krajinami naozaj sme začali prudko zaostávať. A v tom je problém. Je pravdou, že oproti roku 2006 máme vyššie platy. Isté, ale aj inflácia je iná, aj ceny sú iné. To sú všetko relatívne pojmy a kategórie, ale to, čo je podstatnejšie, je, že u tých ostatných ten progres bol oveľa výraznejší a rýchlejší. Ja poviem len dva príklady tiež za všetko. Nebudem hovoriť o platoch, lebo čo tie hovoria? Najprv potrebujem vedieť, čo si za ten plat kúpim, že? Samotný plat o ničom nevypovedá. Ale použijem iný príklad. Výška mzdy sa naozaj odvíja od toho zaklinadla, že je to práca s pridanou hodnotou. A to zaklinadlo tkvie v inováciách, nových technológiách a robotizácii. No, a takí Estonci majú 10-násobne väčšiu robotizáciu priemyslu, ako máme my. Čo sa týka patentov, my máme za ostatných 6 rokov priemerne za rok 40 uznaných medzinárodných patentov, Česi skoro 500. Dobre, tých je dvakrát toľko, tak zoberiem príklad krajiny, ktorá je o polovicu menšia ako my, Slovinsko, a to ich má trojnásobne viac ako my. Lebo si vyháňame mozgy. A kým ich budeme vyháňať, tak sa s výkonnosťou ekonomiky nepohneme z miesta. To je základ. Takže to, čo by sme mali urobiť a dokázali by sme urobiť, je, aby tie naše najšikovnejšie deti a šikovné deti mali záujem zostať doma, pracovať doma a ten svoj použiť na rozvoj a vývoj našej domácej scény. No ale to sa odvíja primárne od atmosféry v spoločnosti. A ja sa pýtam, kto by do tohoto hádanišťa dobrovoľne šiel. Lebo my sa už len hádame. A tá atmosféra začína byť neznesiteľná, tá spoločnosť je naozaj nesmierne rozbitá a k tomu, vraciam sa k pointe, nastúpil do hry extrém, doslova s neofašistickými heslami, s neonacizmom, s rasizmom, s antisemitizmom, spokojne sa promenádujú po našich uliciach, nikto nezasahuje a úplne voľnú scénu majú trolovia platení v hybridnej vojne z centrál v Ruskej federácii. Horšie, ten extrém sa stal náplňou politiky hlavného prúdu a dnes sa premiér Slovenskej republiky opiera najmä o voličov extrému. A v tom je ten hlavný problém, kde sa dnes nachádzame. V súvislosti s tým, čo ste povedali, sa vynára teda otázka, ako z tohto bludiska, z tohto labyrintu von. V ktorom si rozhovore ste spomínali, že takým záchranným lanom pre spoločnosť môže byť dialóg, komunikácia. Máte pocit, že v tejto fáze rozháranosti tej spoločnosti je ešte možné nadviazať dialóg v krátkom čase alebo v kratšom období? No, teraz budem sarkastická. Súdruh premiér povedali, že buď sa budeme rozprávať, alebo sa budeme strieľať. Ja som horšiu vetu z úst politika a zda po ostatných 36 rokov ani nepočula. My sa chceme rozprávať, ale ako nadviažete rozhovor s niekým, kto vás má za supa a hyenu?
ja neviem, koľkokrát nastavíme to líce, dokedy zo seba necháme robiť otlkačika. Veď dobre, nech sa s nami súdruh premiér snaží rozprávať. Nech nevysiela len negatívnu energiu, nenávisť, žlč. Nech nehľadá len vinníkov všade inde, len nie on sám. Kto zodpovedá za stav v spoločnosti? No tí, ktorí majú moc. To vážne? To riadi opozícia? No tak potom nepotrebujeme vládu. Fakt nech to nechajú tak, že? Logika vraví. Keď to robíme my a oni nič, oni muzikanti, tak tam ani nemusia byť. Super. Vyriešený problém, ale teraz chvíľu vážne. Myslím si, že potrebujeme začať rozhovormi najmä medzi tými, ktorým je stále demokracia vlastná. A to nie len na úrovni najvyšších politických strán, teda reprezentantov politických strán, ale medzi nami. Aby skutočný kresťanský demokrat nevidel úhlavného nepriateľa v liberálnom demokratovi. Lebo je to nezmysel. Ale že úplný. Ja dokonca hovorím, že jedno z najväčších klamstiev 21. storočia je, že kto si dal rovná sa medzi liberálnu demokraciu a liberalizmus. Priatelia, to sú dve úplne odlišné veci. To len tie slová tam máme rovnaké. Pod liberálnu demokraciu spadajú rôzne hodnotové prúdy. Od socializmu cez konzervativizmus, liberalizmus a tak ďalej. Liberálna demokracia je názov takého typu demokracie, ktorá sa odlišuje od tej volebnej. Skrátenie a zjednodušenie, keby mi to tak študent povedal, tak mu nedám za A, ale mne dovolte to zjednodušenie. Volebná znamená, že zo všetkých princípov demokracie máte v zásade len volebné právo. Idete odvoliť a už potom je to len a len v rukách mocných, žiadne iné pravidlá a princípy už nefungujú a keď je koaličná vláda, tak platí, že nám vládne najväčšia čo? Menšina. Menšina. A práve preto, lebo keď počítajte so mnou, sú tu aj mladí, počítajte. Že? Budeme počítať spolu? Výborne. Keď od účasti vo voľbách 68,5% odpočítam tých, ktorí síce volili, ale nepresiahlo to 5%-nú hranicu, ešte nepočítaš, neboj sa. Ten slohový príklad bude veľmi jednoduchý. A tých je 16%. Koľký vlastne odvolili? 68 bez 16 je... 50. Výborne, má to. 52. Už ťa nebudem trápiť. Áno, potlesk, vypočítal. To bolo vypočítané. Nie som matematik, ale zle to bolo vypočítané. 68 bez 16. Nechajte toho mladého muža. Inými slovami, z tých 52%, trošku viac o 2,2% má koalícia a ten zvyšok má v parlamente opozícia. Takže v rukách moc má najväčšia menšina. Menšina. To si treba uvedomiť. No a koncept, ten zmysel liberálnej demokracie je, aby sa zabránilo tomu, aby menšina mohla diktovať väčšine spoločnosti, napriek tomu, že bola legitímne zvolená, tak sa vymysleli ochranné pravidlá. Deľba moci.
To sú tie inštitúcie, ktoré kontrolujú vládu, parlament kontroluje vládu, parlament je kontrolovaný ďalšími inštitúciami, súdnictvo musí byť nezávislé, slobodné médiá a tak ďalej. To sú tie rozdelená moc, aby sa navzájom kontrolovali. Okrem toho sa vytvoril systém tzv. Brzd a protiváh. To znamená, ak jedna inštitúcia niečo rozhodne, nemôže mať záverečné slovo, musí tam byť spôsob možnosti sa odvolať proti tomu rozhodnutiu a skontrolovať to rozhodnutie. Teda nemôže mať generálny prokurátor paragraf, ktorým definitívne rozhodne o vine a nevine. To je porušenie princípov liberálnej demokracie. Nemôže mať jeden sudca v rukách rozhodnutie bez toho, aby ste sa nemohli odvolať na inú inštitúciu. Takto je vypracovaný ten systém, aby tá menšina nemohla byť diktátor. A okrem toho musia byť zabezpečené slobodné médiá ako kontrolór moci a silná občianska spoločnosť, ktorá má v rukách petičné právo, referendum, ktorá má v rukách protesty, ktorá má v rukách všetky kanály vyjadrovania svojich názorov a pozícií. Bez tohto neexistuje spravodlivý demokratický systém. Takže toto je liberálna demokracia. A liberalizmus je jedno politické hnutie, ktoré apropo chudátenko u nás už nemá ani pomaly reprezentanta žiadneho. My ako liberáli sme v živote nevyhrali voľby, to sa nám nepodarilo. Napriek tomu sme veľkým strašiakom pre celú spoločnosť, nerozumiem. Keď sa pozriete na frakcie v Európskom parlamente, tak liberáli sú jednou z najmenších frakcií, nemajú žiadne rozhodujúce slovo v Európskom parlamente. Najsilnejšia frakcia sú konzervatívci, EPP. Takže ten strašiak je vyrobený ale absolútne umelo. A práve preto, že sú tie slová také rovnaké v slovenčine, tak sa to splieta a zneužíva. Prosím vás, aspoň to vysvetľujte svojmu okoliu, že takto to nie je a fakt nás liberálov sa nemusíte báť. Viete, čo je na tom pre mňa najabsurdnejšie? Veď keď si to slovo preložíte, veď to je o slobode jednotlivca. My sa fakt bojíme slobodných jednotlivcov? Zjavne áno. Zjavne áno. Pre mňa je sloboda každého z nás absolútny imperatív. Lebo iba slobodný človek môže mať sebaúctu. Iba slobodný človek má charakter. Iba slobodný človek prináša podnety a nové myšlienky. Iba slobodný človek vie byť šťastný. A naučil ma Tonko Srholec, môj vzácny priateľ, jednu úžasnú vec, keď som si dovolila sťažovať, že ako čo nemôžem, ako sa cítim bezmocná, tak on sa na mňa tak zadíval a hovorí: Anielik môj, ja som bol slobodný aj vo väzení. Neexistuje sila, ktorá by ma urobila bezmocným. A ty máš navyše povinnosť a zodpovednosť premiérky. Tak to už viackrát nechcem počuť. Príbeh s Tonkom Srholcom, neuveriteľne vzácny človek. Veď viete, že prežil Jachimov, prežil väzenie, nezlomilo ho to. A s úsmevom mi rozprával, lebo ja sa opýtam, kedy sa stihol naučiť angličtinu. A on mi vraví: ľahko, no v base. Učil ma to tam zavretý profesor angličtiny
A učil ma to v azbuke, aby bachári na to neprišli. Keď máte takýto kontakt s takouto vzácnosťou a silou osobnosti, tak od toho momentu ja naozaj už som si v živote na nič nesťažovala. Spomínali ste, pani Radičová, odliv mozgov. Vy každodenne prichádzate do kontaktu s mladými ľuďmi, keďže ste vysokoškolská pedagogička, teda aj dekanka fakulty mass médií Paneurópskej vysokej školy. Ako vnímate postoj mladých ľudí? Teraz rezonuje v médiách práve tá udalosť v Poprade a to študentské hnutie a vieme, že teda študenti a mladí ľudia sú takou hybnou silou spoločnosti. Mám na to. Ako vnímate vlastne postoj mladých ľudí? No sú rozdielni tak, ako my sme rozdielni v spoločnosti. Naozaj sú, opäť je to prirodzené. Ale pravdou je, že keď som prichádzala na univerzitu, tak som robila také veľké kroky a išla oblúkom, aby som im tie nápisy kriedou nezotrela. Sú nesmierne šikovní, sú vzdelaní, slušne, ale mechanicky. A to, čo im chýba, je schopnosť nehľadieť do mobilu. Tak sme hľadali spôsoby, ako to čaro tých nových technológií použiť v prospech vzdelania. Najprv som urobila, nehanbím sa priznať, človek robí aj omyly a chyby, nedobré rozhodnutie. Nechávala som krabicu pred prednáškovou miestnosťou, že tam musia odovzdať mobil a potom môžu vstúpiť do prednáškovej siene. Takýto nedemokrat som mňa bol. Chvíľu som sa za to hanbila, ale iba krátku. A potom mi prišlo, že urobím to inak. Budeme s tou umelou inteligenciou priatelia a budeme s ňou intenzívne pracovať počas prednášok. Aj to robíme, aj im to ponúkam. A začala som, a to mi dovolte ilustrovať, jednoduchou vecou, vypracovať text, analýzu na tému, prečo zlyháva demokracia a prečo sme otvorení autokracii. A dovolila som im na to použiť v tom istom čase 3 rôzne systémy umelej inteligencie. 3 rôzne. A to bolo rozkošné, keď prišli. No veď každá napísala niečo iné. No a to, čo ten chat napísal, to je nepoužiteľné. A ani neuvádza zdroje. Hovorím, výborne. To som chcela dosiahnuť. Takže podarilo sa, používajú to na rešerš, vieme sa nadchnúť, pochopili, že to za nich tvorivo myslieť nebude a že to ani nevymyslí, lebo máme aj dizajn médií, krajšie logá a atraktívnejšie znázornenie myšlienky, ako keď na to prídu sami. Takže čo robíme? Návrat k tvorivosti a mysleniu, aby vedeli, že tá technológia je ako ten robotický vysávač. Povysáva, ale nie poriadne. Hovorili sme o demokracii, hovorili sme o totalite, hovorili sme o tom, ako sú v súčasnosti populistickými politikmi zneužívané mnohé pojmy, medzi nimi aj tieto dve. Akým spôsobom by sa dala zvyšovať, možno to vyznie trošku pateticky, alebo teda poučkovito, zvyšovať to povedomie občanov o týchto pojmoch, aby nesklzli práve do tej fázy, teda aspoň časť z nich, že budú všetko nekriticky prijímať.
My študentom tiež, teda som zo žurnalistiky, vždy vštepujeme a môjim študentom bola Jan Kuciak, na ktorého si vždy spomíname a vždy ho dávame za príklad, vždy pristupovať k tým informáciám aktívne. To znamená uvažovať o tom, čo čítame, čo vnímame, hodnotiť, vnímať tie informácie z viacerých zdrojov. Teda aká je cesta týmto smerom, pretože vzdelaný národ... Určite nie smerom. Nie. Lebo dejiny nám dokázali, že vzdelaný národ, tam teda je väčšia šanca na udržanie demokracie. Keď nahradíte skutočný život obrázkami a striedaním obrázkov, rýchlym striedaním v mobile, strácate schopnosť zážitku plnohodnotného šťastia. Ja by som ich ani tak nechcela vrácať k mysleniu, ako k schopnosti plnohodnotného zážitku šťastia. Aby boli motivovaní a chceli sa tešiť. Chceli mať hĺbší zážitok, ktorý nepominie v krátkom okamihu. Myslieť ich učíme krôčik za krôčikom, ale neviete odovzdať, skopírovať tú schopnosť prežívať radostne a plnohodnotne život. Veľa sa so študentami rozprávam o zmysle života. Veľa. Dávam do pozornosti, vážne to stojí za pozretie, kto máte záujem, absolventské práce našich študentov na fakulte mass médií robili hraný hodinový film, urobili ich niekoľko a viaceré boli práve na tému morálnych dilem a zmyslu života. Silné filmy. Milo ma prekvapili. A pýtala som sa, že prečo práve téma morálnej dilemy. Tá dilema bola o tom byť s vlkmi alebo bojovať za slobodu, v skratke. A oni vraveli a odpovedali, lebo mi to nie je jasné. Lebo čo zažívajú, keď počujú z najvyšších poschodí politiky, že rozhodnutia majú byť čisto pragmatické a morálka do politiky nepatrí. Politika bez morálky? Veď je odlučtená. To je zapredanosť. To je chvíľami až zhýralosť. Takže odpoveďou pre mňa je viac sa rozprávať s nimi o zmysle života, viac im ukazovať celé to spektrum možností, ktoré súčasný svet núka a trochu viac im pomôcť nebyť osamelý. Luciano Floridi, jeden zo známych politologov, napísal úžasnú knižku, kde hovorí o takých 4 vývinových etapách. Tá prvá je samozrejme Koperník, veľký objav, zlom v poznaní. Potom prišiel Darwin, cirkvi trvalo veľmi dlho, než ho prijala, ale prijala. Potom prišiel Freud, ktorý začal to naše podvedomie, nevedomie analyzovať, aké je to zásadné a že vôbec nie sme ako nejaká racionálna krabička, v ktorej fungujú argumenty racionálne pre a proti a formálna logika. Pozor, že sa teda rozhodujeme úplne inak a že tie mechanizmy potrebujeme poznať. No a v súčasnosti tú etapu nazval nie online, ako to bolo ešte možno pred rokom, ale on life. Že ten život sa celý preniesol do tých technológií. Uzavretý v tých technológiách. A to ústí do osamelosti, to ústí do neschopnosti vytvárať dlhodobé partnerské zväzky, to ústí do
úplne straty schopnosti sústredenia sa dlhšieho a počase aj straty spomínaného myslenia. Takže ponúkať im normálny život, aký je, a ukázať, že verte mi, každý deň mi za to stál a skúste tak žiť. Tá hranica medzi demokraciou a totalitou je oveľa tenšia, ako by sme si mysleli. A niekedy mám taký pocit, a vnímam to aj od študentov, aj od ľudí, ostatných ľudí, s ktorými sa stretávam, že žijeme ako keby v takom vákuhu, že oficiálne teda žijeme v krajine, ktorá je demokratickým štátom, členom Európskej únie, členom NATO. Ale na druhej strane máme teda vládu, ktorá vedie ako keby krajinu svojvoľne, bez teda súhlasu občanov, tým smerom, povedzme, k putinovskému Rusku. Čo sme tu už teda mali, takúto inklináciu, stačí si spomenúť na 68. rok. Ako vlastne zvrátiť toto smerovanie? Môžeme samozrejme počkať na voľby, môžeme dúfať v predčasné voľby, môžeme organizovať takéto podujatia, ktoré sú určite veľmi užitočné, ale je ešte nejaká možnosť, ako uchopiť tú demokraciu ako občania, každý sám za seba, aj kolektívne? Predovšetkým ja budem stáť preto, že aj vy stojíte. Vážne. A pre všetkých, ktorí tu sú stojac, vážim si to. Čo ste sa ma to pýtali? Tak toto zvyknem robiť, keď potrebujem, viete, chvíľu, pár sekúnd na premýšľanie. Lebo odpovedať hneď neznamená, že tá odpoveď bude stáť za to. Chvíľami fakt potrebujem aj ja myslieť, by ste neverili. Niekedy sa podarí. My sme tendenciu k autokracii tu už mali v 90. rokoch. Obdobie mečiarizmu bolo šialené. Nezabúdajme. Hneď ako sme si vytvorili nezávislú štátnosť a štát, tak sme ho za 4 roky samovládnutia doviedli ku krachu. Nezľahčujem, veď to bolo šialené. Vážne, krajina bola v kolapse, v defalte. Noc dlhých nožov, za jednu noc zrušené samostatné inštitúcie, všetky snahy o liberálnu demokraciu išli dolu Dunajom, uzurpovanie moci v jedných rukách. A ja nezavodnem jeden príbeh za všetky. Robili sme protestné zhromaždenie na námestí ešte za života Janka Langoša, vzácny to ďalší úžasný človek. A ja som to organizovala akožto hovorkyňa VPN-ky v tom čase a Janko mi vraví, za nami na námestí, ja to môžem povedať, lebo som dvojnásobná babka, za nami na námestí babky demokratky. A Janko vraví, Ivka, choď kúpiť ruže, rozdáme im ružičky, aby teda, lebo oni pískali, mali rapkače, fakt, ako skoro sme sa navzájom nepočuli. A na to ja tomu Jankovi vravím, Janko, ja ruže nekúpim. Prečo? Majú trne. Ja kúpim karafiaty. Viem, čo robím. Kúpila som karafiaty a Janko s oduševnením nesie tie karafiaty babičkám a tak ho vyšvácali, čo sa do ňoho zmestilo, nežné babičky, a pískali a rachotili tými rapkačmi ďalej. Ten stred, polarizácia je u nás dlhodobo, to nevzniklo ani včera, ani v tomto volebnom období. My sme polarizovaní
naozaj, dokonca my sme boli polarizovaní už za čias komunizmu. My sme dlhodobo rozdelená spoločnosť. Ale viditeľné sa to stalo v rámci demokracie, lebo predtým to bolo skryté. Nemohli sme navonok naplno sa prejavovať, ale v okamihu slobody to vyrášilo všetko na povrch, všetky tie utíchnuté, či už boľačky, alebo tendencie, alebo až agresivita. A bolo to zrejme od prvých okamihov aj budovania vlastného štátu. Výsledok toho obdobia 90. rokov bol 1650 firiem skrachovalo. Banky skrachovali. Nezamestnanosť v priemere 20%, vo väčšine okresov do 30% a viac. Čiže v každej rodine. Úplne zúfalá situácia. A do tohto prišla prvá Dzurindová vláda a viem, že vtedy pani ministerka financií, pani Šmegnerová, prišla na vládu a oznámila, že my máme na devizovom trhu $200, teda účte $200. A na to vtedy až teda v plnej nahote padlo na tú vládu, že my sme fakt skrachovali. No, ozdravenie bank nás stálo 12% hrubého domáceho produktu po tej divokej privatizácii. Na prirovnanie, počas finančnej krízy, keď ozdravovalo USA banky, tak ich to stalo i 6% HDP. Poslednú splátku, lebo sme si to museli požičať, som podpisovala trasúcou sa rukou, ale iné mi nezostávalo, ešte ja z tej pôžičky na záchranu finančného segmentu a našich podnikov na Slovensku. Veď viete, že do VSŽ musel prísť krízový manažér Eichler, že Rezešovci vytunelovali celú fabriku, namiesto toho, aby spúšťali výrobu a udržali výrobu, tak kupovali Spartak Trnava, Slaviu, áno, český futbalový klub, najslávnejší, rozhadzovali na všetky svetové strany. Jednoducho, boli sme v krachu. Takže my už sme zažili, čo je to byť na dne, aby sme potom vážne ťažkými reformami dosiahli to označenie Tiger Európy. My sme sa vážne zaradili do špičky európskych krajín. Bolo to bolestivé, ale podarilo sa. A to, čo ma na celom tom príbehu trápi, je, že ten príklon k populistom a k mačom tohto druhu v tej spoločnosti pretrváva. A v zásade je tá skupina rovnako veľká. Ani moc nerastie, ani neklesá, ako je to stále rovnaká skupina v populácii, ktorá postaví sa politik, sľúbi nemožné a oni možno mu iba chcú uveriť, možno mu naozaj ani neveria. A dajú mu šancu opäť, aby sme teda sa valili dolu kopcom závratnou rýchlosťou, lebo sa valíme dolu kopcom závratnou rýchlosťou. Pre mňa je zarážajúce to, že stal sa taký historický precedens, že sa zamestnávateľia a odborári dohodli na spôsobe konsolidácie. To historicky sa ešte nestalo. Múdry premiér zoberie tú dohodu a možno od A do Z, možno s malými úpravami ju urobí, lebo bude mať podporu, bude to vedieť presadiť a najmä tie opatrenia mali rácio. On to zhodil zo stola a robí niečo, čo je... Ja na to nemám slov. Ja som väčšiu blbosť snáď v živote nevidela.
To je jedna hlúposť za druhou, to spomaluje ekonomiku, to vám znižuje čistý príjem. Keď vám znižím čistý príjem, budete mať nižšiu spotrebu. Keď budete mať nižšiu spotrebu, menej budete nakupovať, tým pádom bude menší príjem v štátnom rozpočte. To je abeceda, ktorej rozumie môj zlatý retriever. Na to nepotrebujete mať žiadne vysokoškolské vzdelanie. A napriek tomu to robia, ale to, čo ma na tom trápi, doslova trápi je, že takto postupujú a tie peniaze, lebo konsolidácia má zmysel len vtedy, keď reštartujete ekonomiku. Inak nemá zmysel, lebo dlhodobý dlh vám bude rásť. Takže ja nechápem, nerozumiem a naozaj sa mi zastavuje rozum, ako môže niekto v takejto situácii rozhádzovať nezmyselne potom tie peniaze, namiesto toho, aby ich koncentroval na prioritné odvetvia a naozaj reštartoval ekonomiku. Tomuto sa porozumieť nedá. Jedine, keby som prijala vetu, že oni to fakt nevedia, no? Ale keď to nevedia, fakt nech to nechajú tak. Ako ja im to radím, veď pozrite sa, aký je ten premiér non-stop nahnevaný. Však on je nahnevaný, lebo sa mu nedarí. Tak keď sa ti nedarí a si nahnevaný, však nechaj to tak, oddychni si, nejde ti to, skús robiť niečo, čo ti možno trošku pôjde. A nepýtajte sa ma, čo to má byť, lebo neviem. Skôr ako odovzdáme slovo publiku, lebo slúbila som publiku, že bude priestor aj na niekoľko otázok. Nedá mi ešte to jedna slúbila otázka. Ona, ja nie. Nedá mi ešte nespýtať sa, je to rečnícka otázka, ale budem veľmi rada, ak na ňu odpoviete. Akým spôsobom by sme sa mohli vyrovnať, respektíve takto sa spýtam, či by sa nám nedýchalo ľahšie, keby sme sa ako spoločnosť, ako krajina, vysporiadali s takými dvomi kritickými obdobiami našich dejín. To bola naša fašistická minulosť v období slovenského štátu a potom teda ten totalitný režim. Pretože potom by možno, ja som možno idealistka, sa nestávalo, že napríklad obce, ktoré boli vypálené fašistami, volia krajnú pravicu, alebo že ľudia, ktorí mali v rodine rodinných príslušníkov prenasledovaných komunistickým režimom, volia Smer. Neviem, či sa dá na túto otázku odpovedať, ale predsa ju teda položím. K tej predchádzajúcej som dlžná ešte dôvetok. Každý z nás vie zmeniť a pričiniť sa o zmenu v spoločnosti. Každý. Nezmeníme ju, ak budeme ticho a budeme ľahostajní. Ak nebudeme ticho, ak sami v svojom okolí, k tým najbližším, k priateľom, k rodine, budeme ústretoví a ukážeme im, že môžu žiť dôstojný život a že podmienkou dôstojného života je mať politikov, ktorí sa dôstojne správajú, tak potom možno v lepšom prípade sa priklonia na správnu stranu voľby, v tom horšom, ale aj to je dobrá správa, k tým voľbám nepôjdu. Tá druhá vec, ktorá je úplne zásadná, potrebujeme naozaj, aby sa alternatíva k súčasnej moci javila ako reálna. A tu musím povedať, aj keď doma za to hrozne zase dostanem vynadané. Lebo áno, nesiem spolu zodpovednosť za jedno zlyhanie, šance, ktoré naše politické subjekty dostali. A prijala som za túto spolu zodpovednosť trest. Odišla som z politiky. Ale chcem vás poprosiť o pochopenie, že keď máte len jednu jedinú voľbu a žiadnu inú,
v záujme Slovenska, tak ju musíte urobiť. A to bol ten okamih môjho rozhodnutia. To len na vysvetlenie. A bolo to jedno z najťažších mojich rozhodnutí v živote. A teraz k tej druhej retorickej otázke. Viete, sloboda je prekérna vec. Ona vie byť strašne otravná. Lebo zrazu si máte stále z niečoho vyberať. Stále robiť nejakú voľbu. A k tomu, aby ste urobili voľbu, potrebujete byť informovaní. A ak ste informovaní v nejakej bezinfobubline, tak z istotou urobíte nesprávnu voľbu. A tá nesprávna voľba sa vám potom premietne do krutých následkov v realite, lebo ste sa nesprávne rozhodli. Prijali ste nesprávne riešenie danej situácie. Takže byť plnohodnotne informovaný, to je to, čo všetci vieme pomôcť. Pomôcť ľuďom, aby vedeli hľadať a overovať si informácie, ktoré dostávajú. A propos, už to vie robiť aj tá umelá inteligencia, normálne jej to viete zadať, keď už na to nemáte čas. Okrem toho určite, ale s istotou, pokúsiť sa dávať príklady úspešných príbehov. Viete, my sa častokrát až masochisticky katujeme. Ako nám nič nejde. A ja by som vedela teraz tu stáť a vychrliť nekonečne dlhé zoznamy neuveriteľných úspechov, na ktoré môžeme byť hrdí. A patria medzi ne úspechy úžasných učiteľiek, ktoré z našich detí robia šťastné a schopné deti. Úžasných opatrovateľiek, ktoré nám závidia v zahraničí a my ich nezaplatíme. Úžasný zdravotnícky personál, mnohí špičkoví lekári. Vedci, klobúk dolu pred našou vedou. Príklad za všetko. Viete, že v tých dronoch tá mozgovňa je náš slovenský patent. Vážne. Kedy sme zagratulovali tým vedcom? Viete, že pre veľké požiare patent a objav takého guľového robota, ktorý vie nájsť stred ohniska, je náš patent, ktorý v celom svete uznávajú, kedy sme im zatlieskali. A takto naozaj by som mohla pokračovať. Máme byť na čo hrdí. Máme vedieť oceniť úspech. A preto tou mojou takou zásadnou výzvou je a prosbou, keď sa vám niečo podarí, skvelý obed. Rozosmiať priateľa blízkeho. Urobiť príjemný zážitok. Tak povedzte to jednoduché slovičko. Veľmi pekne vám ďakujem. Ďakujem veľmi pekne a spýtam sa, či nám ešte čas dovolí 2-3 otázočky z publika. Viete, čo robím študentom v takejto situácii? Vy sa fakt chcete niečo pýtať? Nie, nech sa páči, kľudne, samozrejme.
Ja by som mal takú otázočku, váš názor na odluku cirkvi od štátu, čož je dosť veľký problém v tomto štáte tým pádom, že konsolidujeme, financie sa na cirkvi navyšujú, čo je úplný nezmysel. Tak váš názor na to, no je to dosť vážna vec a... Viete, že viem byť aj stručná? Nie. Viem. Zákon na odluku sme napísali v roku páne 2010, je pripravený na schválenie. Ja viem, práve preto sa pýtam. Takže môj názor je jasný. Nech sa páči, ešte je priestor na nejakú otázku. Nevidím vás preto osvetlenie, takže môžete sa hneď pýtať. Áno, áno. Ja dám tú otázku až neskôr. V prvom rade chcem vyjadriť veľkú úctu pani profesorke Radičovej. Mala som tu česť a učila ma. A ešte vtedy učili osobnosti. Teraz by som nechcela chodiť na vysokú školu, česť výnimkou. Ja tam stále učím. Pani profesorka, stačila mi jedna. Nech sa páči. Ale ešte môžem pokračovať, lebo vlastne ja chcem dať pani profesorke otázku, či je normálne, aby si mal človek ako ja po 22 rokoch odpracovaných v justícii, z toho 15 rokov na Najvyššom súde Slovenskej republiky, vypracovala som sa sama vlastnými silami. Prišlo nové vedenie, nový predseda Najvyššieho súdu sa rozhodol, že ma vyhodí. Po 15 rokoch. A len preto, že potreboval zahájiť pomstu a výstrahu, pretože som sa postavila aj voči skrivodlivosti, neprávosti a zneužívaniu finančných prostriedkov štátu voči sudcom. Keď som mala najvyššiu funkciu v roku 2019, ktorú funkciu som si doslova krvopotne vyvojovala vlastnými silami, vlastnou hlavou, vlastnými rukami a schopnosťami. Teraz od júna, si hľadám aktívne prácu, dennodenne. Keby som mala iba 1 euro za to, nakoľko žiadostí som reflektovala, tak rok mám vystarané. Napriek tomu dostávam teda odozvy od okolia. Zmeň si životopis, máš ho silný. Ja sa pýtam, pani profesorka, je normálne meniť identitu? Nepočujú vás, áno. Ja prerozprávam skrátke. Je normálne meniť identitu? Prečo? Som čestný človek. Mikrofón. Poďte, lebo naozaj vás vzadu nepočujú a potom to nie je fér. Môžete aj môj. Ďakujem krásne. Takže chcem sa spýtať pani profesorky, môj životný príbeh, neviem koľko ste počuli, asi málo, že som 22 rokov odpracovala v justícii, z toho 15 rokov na Najvyššom súde Slovenskej republiky. Z bežného referenta radového som sa vypracovala na najvyššie postaveného vedúceho zamestnanca. Bola som a som človek nikoho. Apolitický, ktorý v 14 rokoch zostal bez matky, bez jedinej opory v živote a dokázala som, čo som v živote dokázala. Až teda prišiel nový predseda Najvyššieho súdu, ktorý bol vymenovaný 21. mája a rozhodol, že Najvyšší súd mu bude patriť. Jednoducho si ho sprivatizoval. Ako to robil Mečiar. A povedal teda, sa vyjadril, že so mnou si nevie predstaviť spoluprácu a bez uvedenia dôvodu ma z inštitúcie vyhodil. Vyhodil ma len pretože som poukázala v roku 2019 na obrovské nezákonnosti, ktoré páchali samotní sudcovia, rozkrádanie finančných prostriedkov zo strany vedenia a ešte k tomu som podala na tieto nekalé činnosti niekoľko trestných oznámení, za ktorými si stojím. Ako satisfakciu a odplatu, miesto toho, že by malo byť povedané, že vážime si takýchto čestných ľudí, som po 15 rokoch inštitúciu opustila ako najväčší zločinec so 4 krabicami. Od júna približne si hľadám dennodenne prácu. A okolie, preto tá moja otázka pre pani profesorku bola, pretože okolie mi hovorí, zmeň životopis, máš ho silný, teba na asistentku nikto nezoberie, pretože
z vrcholovej pozície, z riaditeľskej a predtým teda najvyššie funkciu, čo som mala, si teraz hľadám prácu obyčajného referenta v priemere 700 až 1000 eurový plat. V poriadku, ja by som to išla s radosťou robiť, ale moje odozvy sú také na túto žiadosť, teda, že nereaguje nikto a preto mi okolie radí, zmeň životopis, uber z neho. Moja otázka znie, ja mám uberať svoju identitu? Ja mám meniť svoju osobnosť? Prečo? Ďakujem. Nemáte za čo. Hľadám slova, lebo v tejto sekunde vám neviem pomôcť inak, iba svojou empatiou a porozumením. Zažila som takéto vyhazovy niekoľkokrát, keď človek má svoje presvedčenie a postoje a názory, tak ho postretne z nedemokratickej vlády takáto rana. Prežívame normalizáciu. To, čo prežívame, je čistá partokracia so silnými prvkami autokratizácie. Naozaj sa vzdialujeme tomu, čo bolo cieľom, zmyslom novembra spred 36 rokov. A jediná šanca, ako riešiť takéto nespravodlivosti, je naozaj, že tá vláda musí odísť. Tu iné riešenie nie je. Ďakujem pekne. Ešte nejaká otázka? Ja sa chcem, ak smiem, pani moderátorka, veľmi, veľmi pekne poďakovať, že ste tu. A ďakujem nie formálne. Ten pocit spolupatričnosti je to, čo nám dáva silu. To, čo i vám na chvíľočku dodá silu. Žiaden životopis neprepisujte. Ešte, že to lámanie charakterov, to tu bolo. Povzbudenie pre mňa, mám dve nádherné vnúčatá. A to, čo túžim a chcem, je, aby neboli odo mňa ďaleko. Aby mi tu zostali. Ale nechcem ich zase trestať. A preto, čo mi sily, zdravie a ten čas, ktorý ešte mám v tej knihe života, umožnia a dajú, tak urobím všetko preto, aby sme takéto príbehy už naozaj na Slovensku nezažívali. My sme dostatočne suverení, dostatočne silní a ustojíme to. Ja som si tým istá. A prosím, navzájom si dodávajme odvahu. My predsa nie sme zbabeli. A my sa nemáme prečo báť. Tak sa prestaňme báť. Nebojme sa. Pani Iveta Radičová. Ešte na chvíľočku, ja by som vám chcela odovzdať v mene nás všetkých, čo sme tu, takýto symbolický darček. Je to ručná výroba, je to drevo, ktoré symbolizuje návrat k prírode, k nášmu teda prapôvodu. A to srdce, myslím, že
to ani netreba vysvetľovať, je symbolom lásky. Tak želám vám veľa lásky a želám nám všetkým to, čo sme si pred 36 rokmi sľúbili na námestiach. Aby bolo medzi nami viac lásky a porozumenia. Ďakujem vám veľmi pekne a vám sa páči. Ešte tam, a výborne. Iba mi napadlo, ako z tej rozprávky parafrazovať budem. Teď budú mít žády dva, teď budú mít srdíčka dvě. Ďakujem veľmi pekne.